Haló? Tak, prvé, čo, keď príde turista do Kremnice, hneď investuje. A to je veľmi dôležité. Zaparkuje auto pri PNS-ke a za 5 minút má tam koho? Policajtov, papuču. No nie je to pekné, 20 dečok do mesta, vynikajúce. Ďalšia vec, ide na Skalku, máme tam, že bazén, že tam maličko padá omietka, malba. Čo spravíme? Dáme tam sieť, tak budú ryby padať. Tak je tak. Potom idem sa lyžovať, vybalím sa, kúkam, zdochol tu pes. Kúkam, čo to je? Volám známym z velolekárovi, prídi sem, tu zdochol pes. Čo my tu viacej chceme? Koho je Skalka? Kto má vleky? Čo má vleky? Čím? Ak by ste náhodou chceli zasnežovať, čím tam budeme zasnežovať? Ale ak budete spúšťať chladničky, môžete nosiť ľad na Skalku, tam sa zíde. Takže vlastne neviem, kde budú ľudia chodiť. Ideme sa lyžovať, ideme bežkovať. Máme, ako tu bolo povedané, označené cestičky. Máme, môžeme jazdiť, sem a tam. Ideme vlekom, no, ak si ho nedoniesieme, tak sa nevlekujeme, to je jasné, alebo nie je elektrika, tak to už tam môže byť. Ale Skalka, koho je Skalka, kam ide Skalka, máme tam kopce, máme tam kopec vlekov, je tam všetko, ale chodím sa lyžovať, ako ma poznáte, lyžujem sa, tu som sa dlhšie nebol, však som to nezvládal, hej, jasné, ale ja neviem, akože, čo tam chcú dokázať. Bazén, relax, tam je taká teplúčka voda, taká, tak na 12 chladenú, to by šlo, ale neviem si to predstaviť. Ideme do mesta, v meste, kúpalisko, zavreté, kríza, asi sa prepúšťalo. Takže vlastne neviem, kde to mesto, akože toto chce turizmus dať. A vlastne ďalej cesty zaparkovať. Tam nemôže, to je moje, tam neparkuj, tam nechoj, choj preč, čo tu robíš, vypadni. Niekto sa niekoho opýta niečo, turista, ak ho neokradnú, nezbijú, tak čo mu spravia, zle nie. Tak to je jasné. Akože Kremnica je v tomto vynikajúca. A my ľudia, my im len napomáhame. No, ešte mi nebliká. Dúfam, že mi ani nebude. Ale neviem, človek, to, viete, Kremničania sú takí, radšej cudziemu vidličko do oka, ako sebe niečo. Tak asi to je všetko. Ďakujem.